Zdravím. Sojka v oktobri, Kuvika dvakrát. Ale len v tichom, jak sa hovorí, lese. Zavri za sebou. Joži hovoril, že máš nejaké, jak sa hovorí, hodinky. Hej, najlepšie, pane. Pozrite sa na toto. Najlepšie falošné Rolexky, aké na Slovensku dostanete. A koľko ich máš? Pane, viem doniesť 20-30 kusov do týždňa, po 30 eur. 30 eur za takéto šmejdy? Však to mi... Kto by mi kúpil? Možno tí pridrbaní fízli na stanici. Nie, ja si to musím ešte, jak sa hovorí, rozmyslieť. No a pane, tieto jedny by ste nechceli zobrať teraz na skúšku za 25. Tak ti poviem, sorry, kamarát. No, dobre. A toto by ste nechceli? Že ti šíbe? Však sa kúkni okolo seba, koľko tu má fľašek. No jasné, ale pane, ja vám viem dodať 5000 kusov. Po 15 centov. Krásne prázdne fľaše od Kofoly, rovno z výroby. Môžete to plniť a predávať. Jako? No, že tam načapujete nejakú kofotinu a budete to predávať, že za euro, že pravá Kofola. Rozumiete, pane? Môj zlatučky, ale to si ma teraz dobre nasral. Čo sa deje? Jak čo sa deje, môj krásny? Ja sa nehrám na dobrého, však ja som už na ZDŠke kúkal dievčencom po cukne. Aj na strednej som kamoša odrbával v šnapse. Aj teraz, keď dojdú nejaké decka, že chcú Marišku, tak im dám majoránku a pošlem ich preč. Ale toto, jak sa hovorí, Pane, kde je problém? Však to je len Kofola. Jak len Kofola? Čo si myslíš, že tí ľudia sú pridrbaní? A Mino tiež, že ich budem odrbávať na Kofole? Však tú chuť neodrbeš. Rozumieš tomu? No, ale však, hej, kľud, pokoj. Čo kľud? Zmizni odtiaľ, to ti hovorím. Teraz si ma nasral, zmizni. Hej, čo robíš, hej? Čo? Zeber si aj tie hnusné hodinky. Počúvaj, tie fízly. Tak toto bola velice slabo naplánovaná akcia. To asi vymyslel Boborovský, čo? Počúvajte, keď ma chcete nachytať alebo priškripnúť, jak sa hovorí, za gule, tak musíte vymyslieť niečo lepšie. Zapamätajte si, že Minko Demovič Kofolu miluje. A keď ju miluješ, tak není, jak sa hovorí, čo riešiť. Kolombo! Toto si tu zabudol.